Dolnokubinská radnica podáva pomocnú ruku svojim občanom v náročnej životnej situácii. Sociálne služby poskytuje obyvateľom mesta, ktorí sú odkázaní na pomoc inej fyzickej osoby, prípadne nemajú zabezpečené nevyhnutné podmienky na uspokojovanie základných životných potrieb alebo majú ťažké zdravotné postihnutie či dovršili dôchodkový vek. Jednou z nich je aj donáška jedál, respektíve dovoz jedál, ktorú vykonávame našimi zamestnancami priamo do prirodzeného rodinného prostredia. Príjimatelia majú možnosť výberu z dvoch jedál denne. Túto sociálnu pomoc poskytuje mesto Dolný Kubín v pracovných dňoch v čase od 10. do 14. hodiny, kde ne sa rozváža 80 obedov v rámci celého mesta a jeho mestských častí. Obedy pripravuje reštaurácia Savana, ktorá vyhrala súťaž na donášku obedov. O poskytnutie tejto sociálnej pomoci je možné požiadať rôznymi spôsobmi. Túto službu je možné si vybaviť podaním žiadosti na mestskom úrade osobne, elektronicky, respektíve po telefonickom dohovore navštívi náš sociálny pracovník domácnosť žiadateľa. Mesto so žiadateľom uzatvorí dohodu o úhrade za donášku jedla, dohodne spôsob úhrady za stravu, ktorá sa vykonáva jedálnymi kupónmi, ktoré si žiadateľ zakúpi na mestskom úrade. Hodnota jedného obeda sú 4 eurá, cena za donášku je 50 centov. Ak je príjem žiadateľa nižší ako 470 eur, je tak možné poskytnúť finančný príspevok na služby jedálne. Odbor sociálnych vecí a rodiny však má aj jednu novinku. Zamestnanci totiž budú obedy rozvážať na novom priestranejšom aute, ktoré tak skvalitní poskytovanú službu. Zakúpené bolo z rozpočtu mesta a nahradí doteraz používané, ktoré slúžilo už viac ako 14 rokov. Ide o auto značky Toyota v sume 18 500 eur.